V roku 2008 vydalo mesto Prievidza poslednú knihu pod názvom Prievidza, mesto nášho srdca. Po 5 rokoch sa pracuje na novom monografickom knižnom vydaní prievidskej histórie. Prievidza, mesto nášho srdca bola kniha skôr taká reprezentatívna a uvedomili sme si, že vlastne od doby Mikuláša Mišíka a potom od kolektívu pána profesora Péliho taká monografická publikácia o meste Prievidza nevyšla, tak sme sa vlastne v roku 2009 rozhodli, že mesto Prievidza vydá knihu publikácií monografického typu. Monografia bude mapovať obsiahlejšie obdobie dejín Prievidze. Rozdelená bude na niekoľko samostatných kníh. Prvá časť monografie má mať 8 kapitol a bude dokumentovať obdobie do roku 1948. Bude obsahovať prírodné podmienky, obdobie praveku, stredoveku, novoveku až po rok 1948. Naviac ešte chceme, keďže z tohto obdobia máme aj pekné pamiatky, tak vlastne pani Mátáková spracováva aj kapitolu Pamiatky Prievidze. Na publikácii spolupracuje niekoľko autorov. Zostavovateľom celej monografie je historik profesor Ján Lukačka z Bratislavskej univerzity Komenského. Ďalším autorom je pán doktor Turčan, pán docen Mrva z Trnavskej univerzity, a potom sú dvaja doktoranti na Komenského univerzite, pani Viršinská a pán Vaš a spomínaná pani Matáková. No a samozrejme potom nespočetní mravčekovia, ktorí získavajú fotografické a ja neviem, aké dokumenty historické. Na publikáciu bude spracovaný odborný posudok, dvaja recenzenti, takže ešte to je množstvo ľudí, možno aj dosť, ktorí sa vlastne budú podieľať na tejto publikácii. Doteraz zozbierali viac ako 1200 dokumentov, fotografií či iných historických artefaktov, dokumentujúcich práve toto obdobie. Veľmi nám v tejto oblasti pomohol archív pobočka v Bojniciach, klub priateľov histórie, zberatelia starých pohľadníc, či už pán Herklík, pán Kučiak, mnohí ďalší, fotograf pár Grešner, Hornonitrianské múzeum, polovníci z lesáci, lebo budú tam aj zábery fauny a flóry a to pokiaľ si nepožičiame nejaké zábery od odborníkov, tak nemáme šancu. So svojimi zberateľskými úlovkami sa podelili aj Handlovčania Michal Hertlík a František Kučiak. Časť z ich zbierky sa objaví aj v monografii. Možno sa do nej dostane aj táto pohľadnica z roku 1899. Tá bola adresovaná grófke Tarnociovej, čo mala kaštiel v Novákoch. Zatiaľ ju máme ako vedenú najstaršiu v zbierke. My sme len poskytli ako do knižnej publikácii do Prievidze, že vedia ona, že to robíme, ale sú aj tu takí fandovia na to. Som zberateľom nášho celého regiónu. Hlavne ma zaujímajú pohľadnice, staré dokumenty a historické zvláštne predmety, ako sú poštové alebo úradné pečiatky. A je to sa dá porovnať k vrcholu športovca, keď je na prvom mieste, tak vlastne toto, keď sa nám niečo podarí, tak moja snaha, moja veľká chuť a láska k tomu je, aby sa dostalo toto všetko na verejnosť. To, čo sa nám podarilo uchovať v starých archívoch alebo niekde, že niekto nám niečo mohol poskytnúť alebo zohnali sme na burze. A toto je vlastne také niečo, čo má slúži ostatným ľuďom. Chodíme po burzách, po Čechách, po Rakúsku, po Maďarsku chodíme, ale najviacej chodíme na burzy do Prievidze, na učilište, na Falešníka. Tam sa stretávame s tými zberateľmi, meníme si s nimi tie pohľadnice. Na pripravovanej knihe sa v súčasnosti intenzívne pracuje. Okrem jazykových korektúr sa tvorí grafický návrh. Tá najťažšia práca však ešte len príde. Vlastne teraz začne veľký boj, ťažký boj, ktoré z tých 1200 záberov, ktoré nevybrať a ktoré vybrať. Verím tomu, že tie najzácnejšie veci sa tam dostanú. V minulosti sa vytvárali aj takéto nádherné pohľadnice. Do knihy sa viac ako storočné pohľadnicové leporelo nedostane. Otvára sa a vnútri vidíme poklad v podobe ďalších obrázkov, čo sa vtedy dalo nafotilo a takto to išlo do sveta.
Možno aj vás prekvapí informácia, ktorá sa do monografie dostane. Dokument z roku 1550 je dôkaz o tom, že v Prievidzi bol kráľovský dom. To je súpis inventára v kráľovskom dome, pretože v septembri 18. septembra odhalíme pamätnú tabulu na budove, kde si myslíme, že v minulosti stál kráľovský dom. Ten sa nachádza na Pribinovom námestí, pred ktorým je umiestnená socha svätého Floriána. Monografická kniha o Prievidzi vyjde v edícii Genius Loci. Presný termín jej vydania ešte nie je stanovený, malo by to však byť ešte v tomto roku.